V sobotu sa Zlatom na Galantskom ranči rozlúčili nielen známe hudobné tváre, ale aj milovníci dobrého jedla. Siedmy ročník súťaže vo varení kotlíkových špecialít opäť prilákal nielen zdatných kuchárov, ale aj ochutnávačov. O ich zábavu sa postarala skupina Sensi Sensus. V rámci tohto ročnej rozlúčky Zlatom organizátori, občianske združenie pre rozvoj Galanty a Radio City opäť nezabudli ani na obľúbenú kulinársku súťaž. Súťaž vo varení kotlíkových špecialít sa konala už po 7. raz. Je tu takmer 40 súťažných družstiev, čo určite pre okres Galanta je rarita, je to najväčšia akcia kotlíkových špecialít. Presne na poludnie sa zapaloval oheň pod kotlíkmi, kuchári aj so svojimi pomocníkmi sa pustili do práce. Zaujímalo nás, aký vzťah majú k týmto špecialitám samotní organizátori. Veľmi rád varím guláš, ale dnes som ešte nechutnal. Som konzument guláša, pred nejakými 4 rokmi som sa pokúsil aj variť. Varilo sa všeličo, nielen guláš. Tými tvorili ženy aj muži, mladší aj tí skôr narodení. Aby im šla príprava lepšie od ruky, vyhrávala skupina Sensi Sensus. Guláš je exkluzívny už odkedy sa začal variť. Máme veľa mesa, málo vody. On zhustne tým mesom, čo sú najmenšie kúske nakrájane, on zhustne. A spravíme guláš taký, že cítime tam meso a nie jak ostatní, že cítime tam zemiaky a meso. Vedľa mladých mužov z Pustých sa dovarila zaujímavú špecialitu viacnásobná účastníčka tejto súťaže z Nitry. Segedinský guláš s knedlou domácou. Prečo ste sa rozhodli, že budete variť práve segedinský guláš? Sa pred týždňou rozhodla mojou rodinou na zahradke a im to strašne chutilo, tak povedali, že nech mi skúša. Pravidelnými účastníkmi sú aj galantskí seniori. Tí sa na súťaž pripravujú spoločne už deň vopred. Teraz varíme bravčový guláš, máme tam viac druhov bravčového mesa, koleno, hríbiky a všetko, čo k tomu klobásku patrí. S postupne zapadajúcim slnkom sa začali odovzdávať aj súťažné vzorky. Odborná porota vraj mala veľmi ťažkú úlohu. Ocenila 10 najlepších kotlíkových špecialít a vybrala aj ten víťazný guláš. Tak ste to čakali? Ani nie. Tak poviem úprimne, že ani nie. Bol to guláš, obyčajný guláš. Ovedzi, nožina to bola, no. A iba obyčajné korene, všetko. Nič umelé, nič. Po vyhodnotení bolo najlepší guláš veľký záujem a po niekoľkých minútach bol kotlík prázdny. Prázdne však boli aj ostatné, čo svedčí, že aj tento rok bolo na ranči veľa dobrých kuchárov. Martina Beširová, Televízia Krea.